Takže čaute môjho ďalšieho videa. Toto video bude zo Minecraftu Survival s kamarádom. Čau. Čau. A budeme hrať na serveri Mine Legends a ideme na to. Dobre, budeme chcieť bývať spolu, či oddelenie? To je jedno. Asi, ja by Bacha! My ste asi oddelené. A ja, nový clickbait do videa. V dnešnom videu uvidíte. Bacha! Ale jednu vec, čo ti poviem. Budeme oddelení, jo, jako svoje basky, aby sme si vedeli postaviť, keď tak do budúcna svoje projekty. Áno. Takže asi by sme mali sa niekde rozdeliť. Ale najskôr si označím toto ako spawn, lebo toto už bude spawna. Ja by som to robil aspoň nejako blízko u seba. Ti? Ja by som niekde išiel tak, aby som našiel svoju vec, čo by som potreboval. Alebo takto, dohodneme sa tak, že teraz budeme spolu akoby chodiť. A potom sa rozdelíme, akoby pôjdeme nejakých to... Pomoc? Dobre, povedal. A že by sme boli tak maličko bližší, ako napríklad 500 blokov od seba. Že maličko bližší, 500 blokov od seba. No, okej. Tak 200 pade, no. Ja už vidím tú tvoju vilu, ktorá bude tak 3 poschodie mať. A vilička. To som akurát ti chcel povedať. Povedal si moja hento, chatrč a že... village. Asi to myslelo. Stôl tu si berem. Dobrý deň, villagere, berem si posteľ. Haló? Čau. Nazdar. Dobre, posteľ mám. A ja mám. By som mohol. Ako máš bielu? Že tu. Ja mám bielu. bielu. Cibula, brambory, chleba. Ďalšie, prečo si Steva? Jo. Ja kde som Steva? Ten tu čo robí? Neviem. On chcel ísť po mne už. Kamo, jemu sa hýbe. Bacha, uteká za tebou, bacha! On ťa chce zabiť, bacha! Ne. On ide normálne za tebou. Zdravičko, goleme. Teraz ináč reálne išiel za tebou. A čo s ním pomôžem? Jemu sa hýbe nos. Koľko máš? Dík, máš 2. Ty vole, kam... Počkej, ale mala by tu byť aj tá, že? Čo? Tá vec. Hej, no? V jednom dielu, ktorý nevyšol, ktorý môžem tu dať prestrih, tak čum, tady vles a povedz mi, čo to je. No Rich Soil, ja som tam bol už. Ne, tu, áno? Čo? No tam som bol, tam je Rich Soil. Vy ste... No... No to je hovno. Ne, to není Rich Soil. Presne. Ale to je, ono sa to tak číta, že Rich. Ten čo ma tu furt opúšťa, že sa nehambí. Ty čo ma tu furt opúšťaš? Teraz zase som Stevak ja. Čo? Tebe zase vidím skin. Ja som zase Stevak. A už nie. No uvidíme, či sa to odlaglo. Jo, takže idem ďalej. Jau. Počkaj. Ne, není. Jak urobil, že Geronimo. Počkej. Dík, čaute. Čo si zase tu došol? Aj ty? Dobre, mám ďalšie klipy do videa. Z tých villagerov urobiť. Čo tam dám? Tak zmiňal. Ja som ťa chcel vyhnúť a utekať. Musím nájsť. Kam ideme? Ty vole, pomoc. Ja neviem, ale mňa najviac zaujíma toto uhlí. Jaj? Iba jedno, jo? Iba jedno. No. Ja budem chcieť robiť nejaké intro, kde bude názov Mine Legends. No pôjdeme hľadať do nejakého bydlie. Ja budem. Čau. Ja idem. Tak, good. Anyway. Pán villager, nemáte tu po? To je z toho, že prší. Ja sa vyspiem. Tak sa vyspie. Tak zmiňal. Ja sa nevyspím. Ja potrebujem to, aby si sa aj ty vyspal. No, na čom tam? To je... Jau, ale možno ešte raz skapem, lebo tí skeletóny nejako tryhardia. Ja by som ti povedal, že sa máš ospojiť, ale nevíš, kedy sa máš napojiť. Daj mi nejaké kameny. Čak vyťaž si. Kameny mi daj. Vyťaž. Nemám z čoho. Prečo drevo? Ešte tu máš drevo. Tak si vyťaž. Hele, môžem ti dať sex minál. Čo? Postielka. Dobrý den. Vypadni! Pomoc! Ja mám manželku. Pomoc! Moja manželka ma tu zabíja. Ja skapem. Už chápem tú manželku. Kámo, ojojoj. Tak ja viem, kde budem bývať. Už ja si viem, kde budeš bývať. Tada. A toto je mega pekné. Bohužiaľ tvoje to nechce, že budeš musieť niekde inde.
Ale viem si toto predstaviť, akože keď to ustávaš a takéto. Kamaráde, ja to možno postavím v budúcnosti hrať, alebo nejaké automatické farby. Farby? No presne, tuto bude vchod. Ty, Ty hajzel. Tak ty seš demen, no. Ty seš demen. Ty seš demen. Ticho, ty seš. Ty seš. Ty seš. A ja, no, tak to vystrihneme. No, Alebo celkovo ťa vystrihnem, iba ja budem hovoriť. A ty že Koľko razy tu ja hovorím a ty to prestrih, ty vole. Tak som sa snažil. Jak si to povedal? OK. A ja, to si berem na srdíčko. A ty že? Ja ti pomôžem za diamanty. Už som narobený, idem ďalej. Tak choď do piči. Počkej, toto budeš bývať? Dobre, tak ja tuto niekde ďalej idem. Ja aj túto horu budem chcieť takto spojiť. Tu ešte budem mať veľký sklad a také farmy. Tak ja idem niekde tuto ďalej a to. Ja sa niekde poblízko zabývam. Tak počkaj, ja si to dám ten checkpoint. Ja tu budem mať checkpoint. Nedám. Toto zničím. Toto dám sem. Yes. Dobre. Ale ináč tento diel bude krátky. No, time máš 8:39. Aj, ozaj. Takže musím informovať. Takže tento diel bude ešte aj krátky, aby nebolo málo, kvôli tomu, že už som fakt moc unavený. Takže toto ešte nebude koniec. Budem chcieť ešte postaviť takto stenu z hliny a nechať proste ten štýl tej jeskyni. Neviem jak ty. Ja som debil. Víš, čo som si odstranil? Ja som si odstranil omylom spawnu na miesto dead checkpointu. Tak to nevadí. No tak to vadí. Teraz neviem, kde je spawna, kde není. Pôjdeš takto rovne, jak hento, takto pôjdeš rovne. Takto? To je na spawne. Počkaj, ja to mám hen tak urobené. Keď tak budeš to mať na videu, súraty. Ja lebo oni sa ti ukazujú súraty. Približne už viem, kde to je. Ja si zatiaľ urobím takto steny, hociaké. A nejde na mne nič. Tak ja idem teda Ty budeš pokračovať, ne? No, idem takto rovno. No, a ja pôjdem to, že pôjdem teraz natiežiť nejaké stromy a potom ukončím video a pôjdem niečo off-screen, chápeš ma? Off-screen, jednoducho. Off kameru. Tu sú WTF? Čo? Oni sú tu dve village. Ďalšia village. A hej. Aha. Teraz si to všimol, ale tam nejdem, alebo idem. Ne, a ja, to už je moja. Aj tam budeš mať ty kokos Willy. No, z toho si urobím Willy. Kamo, hold up, spawner. Fakt? Našiel som spawner. Fakt? Oficiálne, aby ťa nedrblo. Ty kokos, však všetko tu po mne útočí. Pomoc. Ty kokos, ale mega pomoc. Čau zombiku. Všetko tu po mne útočí. Čo tu je? Fire protection, looting 2, string, rope, tomato seed, pumpkin seed, iron horse, gunpowder, akbelik, jablko, irony, good, redstone, stringy, tomato seed, rope, čo iron robíš? horse. No, objavoval som to. Mám veľa vecí. A keď tak na predaj. Aj to pre zničenie stromov. Je to aj to, že keď vyťažím jeden blok stromu. Čo? Keď vyťažíš jeden strom, tak hneď ti vypadne. Celý. Hoci aký veľký? Ale so sekerou. 100 blokov max. Takže ty klasické tak dáš na jeden. Hej, to zastraní. A našiel si miesto? Čo? Nie. Našiel si miesto? No, na bývaní. Áno. Počuješ ma? Ja si spomínam na tento save, ale neviem, či to je real alebo ne. Ne. Tak nevadí. Lebo môžeš natočiť 10-minútové video, to je maximum. No, ale už to znova nahrávam. No, ale môžeš to, jak sa volá, môžeš si tam ponastavať svoje veci, nejaké. Nemôžeš cez to streamovať, takže to je škoda. Ale zase čo môžeš, je to... To nepotrebujem. Koníkov si nechám tu. Dobre si... Debil, som sa postral tej Geronimo. Jau. Som u teba doma. Ale proste, proste, že nábor bude, ktorý bude proste na to, že vyplníš, či si youtuber, není si, aby si nahral svoje buď video, alebo kanál, pozor. A... Neviem, či po tebe podrímať. Podľa toho, či to bude ako, že pre nás good, ne? No. Tak podľa toho ho vyberáme. Máš? Čo budeme mám? teraz kopať? No. Každého by sme teraz nasrali. No, toto je môj spawner. Toho sa neboj.
A keby si zapýtal, jak to donesol, tak musíš vedieť. Áno, viem. Počkaj, jak to funguje? To nefunguje. A ja, segminál. Nefunguje. Takto. Môžeš iba bloky nejaké. Takže ten spawner som vedel donásť. Dobra. Tak ja idem ku sebe. Ja som zabudol aj. A to mám cestu viličku vlastne. Nemáš nejaké jedlo? Jeden chleba alebo 2 chleby? 12 chleb. No tak toľko veľa som mi nemusel dávať. To je veľa. Golema nezabíjať, nič, nekrát. Iba ja môžem. Lebo tú viličku budem chcieť trošku presunúť a tu drbnem potom hentam. A to bude môj celý projekt, taký palác. A vnútri taká baseka proste s výťahom dole. To bude moje plány. Ja idem teda... A to čo mi napíšu? Čo? To čo mi napíšu ako do komentu, čo mám postaviť a tak. Alebo jednoducho, teraz to aj dám do videa, že každý, kto bude chcieť proste si... lepšie povedané. Kto bude chcieť proste dať nejakú stavbu, ktorú mám postaviť, tak aj to napíšete do komentu, môže to byť napríklad nejakú postavičku, že mám postaviť alebo niečo také, tak to je asi všetko, čo som chcel. Jo, zase, dobre no. Chápeš, môžem si postaviť aj ja nejaké veci svoje a zároveň môžem aj ich nejak využiť, ako s tým kreativitu. Toto ešte bude na hlavný kanál, takže pokud toto neožije môj kanál hlavný, tak mňa drbňa. Lebo to je všetko, čo teraz mi ide ako tak. Až teraz si dostal kameň, real? No, áno. Kameň, kde no, všude sú nenormálne stromy. Kde tu je nejaký normálny strom, prosím ťa? Ja som ešte spidera, to mi stačilo. Ono fakt to není normálny strom, real, tak tebe šibe. Takto pokud budem toto tu brávať, tieto malé prioly, tak nevykraftím nič, čo budem chcieť. No možno zajtra urobím nábor, neviem jak ty budeš streamovať, jaký deň, jaký tak, chápeš ma? Ja ešte tiež neviem. Lebo keby si urobil to, že napríklad každú stredu, štvrtok, piatok, že by si začal streamovať aj v sobotu, v nedeľu oddych a pondelok, útorok tiež, tak by to bolo asi kús. Alebo aktivita by bola v piatok najväčšia možno. Možno aj v štvrtok a tak. Lebo pár tých, čo ja poznám teraz, tak pár ich ide ako to, jak sa volá. Normálne jak majú. A zase ďalšia percentá, tak zase idú to, že môžu to napríklad od 5 hodín proste. A že iba v piatok alebo v sobotu. Na 5 hodín. Čože jeden týpek, ktorý sa volá Adam Meantius, alebo nejak tak. Ja nebudem mať strechu, bohužaľ, bo nemám na to bloky, ale to v budúcnu robíš. Ten si dám česku, tam si dám vety. Nice. Dobre, ja už ukončujem diel, takže ideme na to. Takže dúfam, že vás toto video bavilo, pokud hej, zanechte like, jo, odber dajte, pretože každý, kto má odber, má šancu prísť na náš server, jo. Modovaný server, jak Minecraft Plus, je o trošku nižšiu verzia, ale to nevadí. Spolu tu bol Kostík a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čau. Dobre. Teraz ty budeš ešte hrať, či? Neviem, ja teraz by som dal to úvod, záver, či outro. Outro, no. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať odber a like, moc a čaute. Čus.